Ja nejsom človek, ja som napak, ktorý zle dopadne. Všetci tie piče sa nepodobali, kurva dáme. Zatiaľ čo sedíš doma, tak ona sedí na bare. Aj tak tí kokoti sa vozia na fotovom bábe. A jebať na nich, je to páli, to čo mám mi nezobrali, mi nedali. Tak vypadni z hviezdi ďalej, fúkačári, vaše tvary, jak keby písali mali. Prestaňte to kurviť ešte viac, jak títo mladí kari, čau. Stojím tu kurva sám, budem tu kurva stať. Stále tu budem hrať a nejdem vôbec spať. Chcem iba cash, tak plať, potom sa odpratať. Ďaleko odpratať, odtiaľ to odpratať. Fakujem závody, nebudem sa naháňať s vami. To čo robíte, to mňa už dávno prestalo baviť. A medzi nimi sa cítim skúsený, trochu drahý. Nezajem aký máš úspech, nech sa ti ďalej darí. Nestrašne neptej se, nech mě bejt. Nestojím o názor,